Dobrodružstva Uhorčíka a jeho veselej zbojníckej družiny sa pomaly chýlia ku koncu. V sobotu je na programe záverečná časť druhej série. Kým zbojníci zmiznú v slovenských lesoch, zavolali sme si ich šéfa na koberček, aby nám k tomu niečo povedal, no a neprišiel k nám sám. Máme tu Uhorčíka v civile a potom tu máme aj Slotovčíka v civile, teda René Štúr a Tomáš Bezdeda. Vítajte u nás v štúdiu. Príjemný dobrý deň. Pozerám, že dnes ste nejak veľmi oblečení. Naposledy, čo som vás videl na obrazovke, ste len v opaskoch boli oblečení. No tak trošku stroho bolo, ale tak symbolicky, ako naozaj majú výhodu tie veľké hrubé opasky, že dá sa pod to všetko schovať a malo to takúto symboliku, čo to treba. A čo hovorí Tomáš na ten nápad? No tak ja som až potom neskôr zistil, že budeme musieť vidieť takto v opaskoch, z čoho som mal trochu stres, ale keď sme tam boli viacerí, tak bolo ale to schoval si. Ja. Schoval som. Všetci, chod ty, si teraz cvičil, chod ty, chod predo mňa, nechod za mnou, nie, ty si cvičil, ty si chudý, chod tam. Chalani, tak všetci sa za mňa schovovali, nie všetci. Nič nebolo vidno, ani zadky, ani predky, všetko nie, bolo poriadku. To musí byť len tak symbolicky, akože naozaj, aby bolo dokonalé. René, ty si autor celej tej myšlienky, celého toho seriálu. Ako si k tomu vôbec prišiel, že urobíš takéhoto Uhorčíka? Tak ja som v divadle hral postavu Uhorčíka a tam som si vyskúšal rôzne teda ako fóry, hlavne v monologu Uhorčíka a vtedy ma napadlo, že čo keby som si to urobil ako taký seriál, tak sa to tak ako keby odpichlo od toho. No a myslím si, že sme dali dohromady veľmi dobrú partiu. Ráno sa začínalo pekne Marhulovicou o 5 ráno, lebo zima bola pri natáčaní. Ale to nebolo práca, to ešte nebola práca, to ešte bolo súkromné. Marhulový jam s Masielkom. Nie, to bolo také utuženie kolektívu a myslím si, že naozaj v tých ranných zimách to veľmi aj zabralo, že kameramanom sa netriasli ruky a tak. Takže. No, ja keď som prvýkrát videl tie prvé zábery z Uhorčíka, prvé, čo mi napadlo, bol presne Janošik z Radošinského naivného divadla, myslím, tá divadelná hra, ešte v podaní Milana Markoviča, Uhorčík, to úplne, že perfektné, to očividne, že je to týmto inšpirované. Ako si naberal tých ostatných ľudí do zbojníckej družiny, napríklad toť Tomáša? Tak s Tomášom sa poznáme roky, rokuce. Boli sme spolu v Rusku, kde sme hrali teda aj fotbal s Mufuzou. A Tomáš tam vtedy imitoval pána Slotu. A veľmi bravúrne, tak hovorím, tak toto tam musí byť, lebo také tie čriepky z takého nášho spoločenského života, alebo aj z politického života, veľmi okrajovo, aby tam nebolo nejaké, aby sme nerozdeľovali národ, čo sa týka politiky, ale také naozaj vtipné postavičky sme sa tam snažili nejakým spôsobom zakomponovať. Takže je tam, ja neviem, kapitán Kodan. Kodan, no, presne tak, to som tiež zaregistroval. Takže sú tam akože z našej politickej scény tieto dva také úkazy. Tomáš, pre teba to bola prvá herecká skúsenosť. Ja neviem, že hral si niekde? Takáto veľká, pre mňa to bola naozaj veľká, bola prvá. A mal som predtým naozaj rešpekt, lebo to sú všetko skvelí herci, či to je Majo Labuda, Sveto Malachovský, Jožko Adamčík, Juraj Rašla, takže ja som bol taký nováčik, som sa veľa učil aj za pochodu, ale René je veľký učiteľ a hlavne je to všetko o tom srdiečku, o tom cítení, aby som aj tých druhých hlavne počúval, nielen sa zamýšľal nad tým, čo chcem povedať ja, a naozaj mi veľmi veľa pomohli a boli trpezliví a sme sa jeden druhého tak držali, takže to bolo. Ja musím povedať, že naozaj aj Martin Mihalčín, aj Tomáško, oni sa zhostili svojich postav a čo je veľmi podstatné, že ako začal, že si drží tú postavičku až v podstate doteraz, takže to není také, že len teraz som urobil imitáciu a potom to nejako sa stratí, ale pekne si to drží v každých replikách, sa snaží pekne. Sa mi zdá, že má nejaký taký čudný prízvuk, to má, že tak čudne rozpráva. Ešte stále mu to zostalo. Ale asi najspokojnejší si bol, keď si mohol spievať. Oni sa síce nechali zaspievať tak prvý verš, alebo tuším si tam niekde také dlhšie kúsky spieval. Pri štvrtom dieli, možno piatom, som mal pocit, že z pesničky krásna, už naozaj budú všetci potrebovať kinedrill a bude im veľmi zle, ale našťastie teda nie. Ale mne sa páčilo, že som dostal aj takú tú voľnosť a že som mohol zaspievať aj tierchovské pesničky, ktoré sú naozaj veľmi krásne, je to kult a tá Tierchova je blízko aj môjmu srdcu, lebo ja som Žilinčan. Takže ja som aj Renému hovoril, že musia tam byť nejaké tierchovské skladby, ktoré aj toho Janušika trochu tou muzikou tak a toho Uhorčíka celého pozdvihnú. Teraz pozerám, pozrite, toto je tá scéna, o ktorej sme hovorili na začiatku, krásne oblečený v opaskoch.
ostrovoch. Neviem, čo má René v tom bazéne, či čo to tam je oblečené. Na ostrovoch, normálne. Ale nie, tak keď si zoberete, že každá reklama v podstate na sprchový gel už je naozaj vidieť tam pol rytky, pol prsa, pol, to je to... Tak, ale tá kaďa bola naozaj studená, takže to klobúk dole. Reného platničky by o tom vedeli rozprávať. Ja tak užil si to nakrúcanie. Koniec koncov vidím, že tam beháte po lese. Kde ste to robili? My sme to robili tuto v Pristupave, v Lozorne, v tých lesíkoch. Bolo to výborné natáčanie. Naozaj si myslím, že dobrá partia sa zišla pri ohníku, pri slaninke a že sme si to všetci spoločne aj užili. A vedeli ste sa pri tej zábave aj sústrediť na prácu? Lebo tak ono je to síce... Pôsobí to zábavne, ale zase nie je to zábavné robiť, tak by som to povedal. Nebolo to jednoduché, lebo naozaj sme robili oveľa viacej hodín, ako sa zvykne robiť pri natáčaní, lebo sme to potrebovali stihnúť, natočiť. Tak naozaj sme si mákli 16 aj 18 hodín. Veľká vďaka všetkým, ktorí sa na tom zúčastnili. Aj tým ľuďom, ktorí boli len v komparze, alebo ktorí boli ako zvyšná družina. Každý do toho vložil, čo vedel. Mali sme tam chlapíka, ktorý proste robil ohňovú show, tak dnes sme ho zapojili. Martin Mihalčín robil aj šermiara aj ohňové show, tak dnes sme ich všetkých zapojili. No čo kto vedel, tak sme sa snažili vyťažiť absolútne naplno. Ešte aj ťava sa tam motala, to ma fascinovalo. Ťava tam prišla úplne. Pôvodne bola pesnička napísaná, že kozička. Ja kozičku si venčím sám, ale... zohnali ťavu. A potom si hovorím, nemohla by to byť ťavička? A volám našej produkčnej, hovorím, vieme zohnať ťavu? A ona vieme. Výborné. To bola taká ťava, že keď som prichádzal na parkovisku, pozerám predo mňa ťava. Čo tu robí ťava? Však som včera nepil nič, sa tak pretriem oči, že ťava. Potom príde ona na voľno pustená ťava a ten majiteľ, to je dobré, on sa sám prejde, on neujde. A že normálne ona je smodrý, teda ona si pochodí dedinu, lesík a vráti sa naspäť domov k pánovi. Takže celkom taká 1200 kilová ťava. Ale ona je pôvodne, myslím, že z Azerbajdžanu alebo od nieka... Kazachstán. Odtiaľ doniesol pán a proste má... To je ťavia. Dobre, tak sa budeme tešiť na teda posledné dobrodružstvo Uhorčíka jeho družiny a verím, že sa ešte uvidíme na televíznej obrazovke. Ďakujeme chlapi za návštevu v štúdiu. Ďakujem.